Jedna miestnosť, 4 varianty. Ako sa mení dojem len zmenou podlahy a dverí. Podlaha a dvere patria medzi najvýraznejšie prvky interiéru. Aj keď zvyšok miestnosti ostáva rovnaký, práve tieto dve veci dokážu zmeniť atmosféru úplne od základov. Pozrite sa spolu so mnou, ako sa tá istá miestnosť mení len tým, že vymeníme podlahu a dvere. Svetlá drevená podlaha v kombinácii s bielými dverami vytvára vzdušný a čistý dojem. Priestor pôsobí otvorenejšie, väčší a modernejší. Tento štýl je ideálny najmä do menších bytov alebo tam, kde chcete vniesť do interiéru pocit svetla a jednoduchosti. Tmavá podlaha so zladenými čiernymi alebo šedými dverami prináša do interiéru výrazný charakter. Tento kontrast pôsobí luxusne, moderne a dodáva miestnosti väčšiu hĺbku. Najlepšie vynikne vo väčších priestoroch, kde tmavé odtiene nepôsobia stiesňujúco, ale naopak dodávajú interiéru štýl a eleganciu. Dubová podlaha v kombinácii s dverami, ktoré majú viditeľnú kresbu dreva, prináša do interiéru pocit útulnosti a prirodzenej harmónie. Tento štýl nikdy nevyjde z módy. Je nadčasový a ľahko sa kombinuje s rôznymi typmi nábytku aj dekorácií. Hodí sa tu moderných aj klasických domácností. Ak chcete do interiéru vniesť viac originality, siahnite po farebných dverách. Dubová podlaha v kombinácii s dverami v odtieni šalvie pôsobí sviežo, ale zároveň veľmi elegantne. Jemná zelená farba dodá priestoru energiu a prírodný nádych, no nepôsobí rušivo. Je to skvelý spôsob, ako interiér oživiť a odlišiť sa od bežných neutrálnych kombinácií. Ako ste mohli vidieť, stačí len zmeniť dvere a podlahu a atmosféra miestnosti sa okamžite zmení. Ktorý zo štýlov je najbližší práve vám? Radi vám pomôžeme s výberom kombinácie podlahy a dverí tak, aby váš interiér pôsobil presne tak, ako si predstavujete.